Veru, nemáte pravdu. Šľachtenie je stále potrebné. Šľachtiteľské metódy sú čím ďalej tým komplikovanejšie a moderní šľachtitelia sa snažia vytvoriť napríklad rastliny, ktoré sú extrémne odolné voči suchu. To je dôležité napríklad pri šľachtení rastlín, ktoré sú významnými potravinami v Afrike. Dnes ste sa dozvedeli viac o tom, ako sa v našich záhradách postupným šľachtením objavila zelenina a ovocie. Ak vás zaujíma, ako okrem toho človek prišiel na chuť všelijakým koreninám a bylinkám, nezabudnite si pozrieť video z minulého decembra, kde sa dozviete viac. Toľko z dnešného vedeckého okienka, uvidíme sa v apríli.